Mestský park je predovšetkým miestom oddychu, no v pondelok večer ho zahalila tma a ovládla strašidelná atmosféra. Dôvod? Premiérovo sa v ňom uskutočnil večer svetlonosov zorganizovaný Centrom voľného času. Chceli sme vyskúšať tento priestor aj na takéto podujatie už na jeseň, lebo tento náš park má veľký potenciál. Sme veľmi radi, že prišlo toľko ľudí, toľko malých detí takto večer, a aby s nami strávili trošku čarodejný, trošku strašidelný večer. Do mestského parku sa v posledný októbrový deň prišlo vylákať také množstvo malých strašidiel, že najviac z toho boli prekvapení samotní organizátori. Tí pripravili program pozostávajúci z tanečno-ohňovej show, spoločného tancovania a strašenia v parku. Noc svetlonosov priniesla so sebou aj otázku, kto či čo je svetlonos. Odpoveď sme najskôr hľadali v parku, neskôr na internete. Svetlonos je tekvica, možno vyrezaná a svieti. A má veľký nos. Centrum pre tradičnú ľudovú kultúru svetlonosa opisuje ako démonickú bytosť v podobe blúdneho, mihotavého svetielka, objavujúce sa pri močiaroch, v lesných húštinách a v blízkosti vodných zdrojov. Nech si už pod pojmom svetlonos predstavíme čokoľvek, vďaka jeho názvu prišlo do mestského parku také množstvo detí a ich rodičov, ako by išlo o akciu roka.